Takže vítam vás pri ďalšom takomto videu. Dneska ja budem taký nahypený, lebo dneska ideme sa baviť o serióznej veci. Nebudem nahypený jak pri mystery boxoch alebo nejak tak. Už by som chcel dať 100. Len 19 odoberateľov ešte do 100. Je to také číslo, čo je neskutočné číslo. Dávajte tie odbery, prosím vás. Ja chcem byť raz jeden veľký youtuber, viem. Teraz mi budete ma všetci hejtiť, že ty nikdy nebudeš veľký youtuber, bú, bú, bú. Možno to dokáže, možno nie, nikto nevie. Hej, robím chybu, že nenatáčam tak často, jak by som mal, preto nejdem. Ale natočil som short, asi nový projekt, a to malo neuveriteľných 4800 views, čo je bam, čo je boom, to je wow. Takže toľko ľudí, keby dalo odber, tak som bol strašne rád. Nič vás to nestojí, subscribe je zadarmo, takže daj tam odber. 5000 odberateľov sme mohli dať za jeden deň, keby ste dali odber. Ale z toho videa mi narastlo 10 odberateľov, čo je že tak veľa. 10 odberateľov za jedno video, pre mňa to je že toľko. Takže hovoril som, nebudem nahypený. More, ja ani nahypený. Áno. A Mateo Papajko dal 22 odberateľov. Dajte mu odber, nech má 30 do konca roka, OK? Také menšie prekvapko pre ňa, OK? Takže. A ešte poď sa bližšie. Poď bližšie. Keď tam Mateo Papajko 30 odberateľov, tak sa ešte to má natáčať na YouTube. Taký menší strach. Nehovorte mu to. Takže dajte ten odber 100 odberateľov. Mám nový kanál @Jajko_vloger, mám tam 34 odberateľov a to mám od začiatku tohoto roka, čo je brumbál, čo je boom, čo je, že Ferrari za chvíľu budem mať pred domom, dyk už pre mňa ide. Takže dajte mi prosím vás ten odber, nič vás to nestojí, zdieľajte toto video kamošom a hlavne plňte si svoje sny, keď to dokážete, tak keď si budete plniť svoje sny, tak to možno niekedy dokážete, OK? Takže plňte si svoje sny, možno sa vám to niekedy vydarí, daj odber, like, do 100 odberateľov, blížime sa, čus.